Práve, že sme pri jednom bunkri, je to úžet 6, pretovárnený betónový bunker, železobetónový. Je to v docela schovanej lokalite a dá sa otvoriť. Snažia sa už to asi opraviť konečne, lebo ešte prednedávnom tu tento bunker hnil a všetko. Idem si zapnúť svetlo a ideme. Tu boli asi nejaké založené dvere. Tu bývali niekedy asi železné založené dvere. Tu asi niekedy plagát, asi na schovanie. Mimochodom, tento bunker bol postavený na konci komunizmu. Tu je presne nápis 1989. A už všetko staré to zobrali. Ale je to asi jeden z najviac zachovalých bunkrov. Tuto je odpadová táto. Proste, ak by im to nezatekalo. A tu je vetračka. Bývalo to niekedy pretovárnený bunker. Dokonca ešte aj tu ešte zachovala unikové miesto, unikový odchod. Všetko tu je. Ale oni to tu že doslova že vynovili. Tu ešte vidno bývalé kúsky po farbe. Snažia sa to tu asi vynoviť. Mám ešte staré video, možno, že vydám ku tomu. A tu boli dvere. Krásne to tu. Už konečne vidno, že sa tu stará pavúk. Takéto tu už snažia sa to vynoviť. Takže nikto nevie, ale možno, že to už... Čo? Nie. No, tak, že dobre. Toto bol celý bunker úžet 6. Idem vám to ešte troška raz. Poď prosím so mňou, aby si mi svietil a aby si mi nezamkol dvere. Tak, dobre, tak si to všetko zopakujeme. Toto bol 1989, rovno na konci komunizmu. Tuto už začína hrdzavieť celé dvere, ale snaží sa to tu vynoviť. Je to tu úplne krásne, pekné, vynovené. Vidno, že sa tu už konečne niekto o to stará. Lebo niektorí musia byť takí blbí a musia pofarbiť. A tu sú ďalšie farby. Nechaj to. Tak. Ideme ešte skúsiť nájsť hore ten poplot? Môžeme sa pozrieť. Tu sa asi už snažia dať niečo. Tak idem to stopnúť. Teraz na kus a môžem vám ukázať, ako to vyzerá zvonka. Tam kúsok videa sa mi pokazilo, takže musíme ho ešte natočiť nejaké veci navyše. Dúfam, že to tam poriadne vidíte. Áno, vidíte. Tu sa asi už snažili vynoviť hlínu, stade povyhadzovali a všetko. Povynovovali to tam, dúfam, že všetko bude vidno, aj z tej časti, kde je ten. Tu je kúsok dverí, ktoré sa zachovali ešte. A tu hore by som vám chcel ukázať, že kde je asi ten poklop. Tam je buď je tu, alebo tu. Takže tieto dva miesta.
Takže dobre, ideme končiť. Tak, čaute.